Ako štvrté dieťa z 8 detí svoje detstvo prežil vo svojom rodisku. Ako 14-ročný odišiel študovať do Dolného Kubína. Svojím spôsobom života robil starosť rodičom. 23-ročný sa zoznámil s terajšou manželkou Marienkou, s ktorou prežil spolu nie celých 53 rokov. Po 3 mesiacoch manželstva odovzdali svoje životy Pánu Ježišovi. On mu daroval nový spôsob života. Milovali Božie slovo, spoločnú modlitbu. Narodili sa im 2 synovia, Peter, Erik, a 2 dcéry, Miriam, Martina. A vychovali aj 2 manželkyné sestry, Ivetu a Líviu, ktoré prijal za svoje dcéry. Pán Boh im požehnal aj 10 vnúčat. Všetkých viedli k láske, úcte a k bázni Božej. Ocko mal široké, milujúce srdce pomoci nielen pre nás, ale pre všetkých ľudí, ktorí vstúpili do jeho života. Nikomu neostal dlžný povedať o záchrane Pánu Ježišovi. Ocko bol plný pracovných plánov, ktoré prerušila nečakaná, nevyliečiteľná nemoc. Nebolo to pre neho ľahké byť pripútaný na lôžko, ale tento darovaný čas milosti prijal s pokorou na prípravu sa pre večnosť. Vo svojej bezmocnosti s vďakou prijal každý prejav lásky a pomoci. Jeho posilou bolo živé Božie slovo a modlitba. Bál sa bolesti, ale nebál sa smrti, lebo túžil a tešil sa na stretnutie so svojím Spasiteľom. Pán Boh vypočul jeho modlitby, svoju nemoc prekonal bez bolesti a dňa 6. septembra nad ránom odišiel v pokoji na večnosť. Dnes sa lúčia s tebou, milovaná manželka, deti s rodinami, súrodenci s rodinami, blízka i ďalšia rodina, bratia a sestry v Kristu, priatelia, susedia, spolupracovníci a všetci prítomní, ktorí ťa prišli odprevadiť na poslednej ceste. A teraz zaznie pieseň, ktorú si Ocko prijal, Zásluhy nemá.